Čaute ľudia, dneska som dával na Instagram svoje cold shots, triky a rozhodol som sa, že to spravíme takým spôsobom, že si to dáme na YouTube ako videjko, takže ideme na to. Takže som tu s Danielom. Čau Daniel. Aj Daniel. A ideme sa rozdeliť zatiaľ nejaké chills a potom si dáme už tie väčšie bankers. Takže ako prvú úlohu sme dostali hill bar. Hill bar, no. Alebo bar whip, vyber si. Alebo bar whip. Kde to pôjdeš? Tak viete čo, tak začnem tým bar whipom a dám ho tu z kicku. Z kicku? OK. Poď. Rozjazd, takže to tak býva, teraz sme došli do skateu, takže teraz to dá. Takže pokus číslo 3. Rozjazd, bar whip. Mňam, ten bol nejaký strašne pekný. Takže ako ďalší trik máme Hill bar. a ideš aj ty ten bar whip? Dobre. Takže teraz bar whip ide kosár. Takže ja to idem vejri. Pekne. Takže ako ďalší trik máme hill bar. Max to už ide. Poď. Yes, nedal. One. No. Ja. Teraz idem ja. Surfuje. Nevadí vôbec, kámo. Vôbec nevadí. Dávaj. Ja. No tak asi pekne, no. Dobre, čiže ako ďalšie dva triky, čo ste mi posielali, boli dono flip a kickless brie. Takže si dáme dono flip, dáme si ho z tohto kickera a kickless brie si dáme Ja very. to poviem cez roh. Vyhnitý dono flip. Miau, miau. Dobre, dosť, kámo, dosť. Ja... Čo mám na tebe asi točiť, kámo? Takže ďalší trik. Máme kickless brie. A idem to teraz prvý ja. Ja to idem prvý. OK. Cez roh, no. OK. Môže. Na prvú? Ne. No, ale však to bereme. Čiže teraz idem kickless bria a dám si ho v transferi z kickeru do bangu. Poď. Košt. Dobre, takže dali sme to obidvaja a ďalší trik, čo ste mi posielali, bol... Čo to bolo aj? Hill kickless whip a whip buttercup very, takže hill kickless whip si pravdepodobne dáme taktiež z kickeru a whip buttercup ešte uvidíme. Je strašné teplo. No je to odtras. No. Dávaj. Surfuješ? Nice. Môže byť. Poď. Maj ho v piči, spusti sa. Bojuje s osinkou. Osinkou bojuje. Hill, kiki, whip, boom. Zlomil. Hill, kickless whip. Hill, kickless whip. Si najebaný. Poď. Mater! Nehrám! Košt. Miau. Dali sme si zatiaľ tie triky. Teraz pôjdeme ten V-butter v tom airy. V-butter cup a taká vec, že tú Briambrelu invardík si dáme teraz. Poď do točky. Ako sa máte? Ja? Pekná. Dobre, takže Briambrelu invard by sme mali.
A ako ďalší trik, čo som dostal ako call, tak je 3-6 bar a dám si ho z kickeru, jak vždy. Košt. No je tam, pekná. Dobre. Inak, sorry, nechali sme sa uniesť toho Briambrello Invardom, takže... Ale ešte bribri sme dostali. Ešte bribri, no. Tak ja idem bribri, fake. A... Čo som... Toč mi bribri. Ja som fakt na piču, kámo. Ešte ten V-Butter Cup, slúbený, v Toméri. To dáme, ďalšie video dáme bribri. Ja, je tam, dobre. Pekne. Jo. Najebalo ti? No. Look. No. Fucking go. Košt? Koštík. Sorry ľudia, ale mám pomliaždené pety totálne, pretože pri tom V-Butter Cupe som si dosť akože najebal aj do lakťu, aj do pety. Čo znamená, že double overheady dnes asi nič, ale ešte dačo kľudne tam môžeme dať. Už tých trikov tam moc není, už sú tam len tie double overheady a tak, takže to vidím tak, že si dáme už len nejaké chills a ukončíme toto video. Čiže výbar. Jo. Ja. Max nevie vybar, hillbar, nič. Max sa dá... Jap. Košt. Ja. Jo, pekne. Takže ako ďalší trik, tam máme Rewind Kickless. Môj obľúbený trik. Ne, není. Skoro. Jeden z obľúbených. Takže 0 zo 100 hodnotenie asi, ale super fink. A ako inak než z kickeru, lebo ten kicker je proste bez. Pekne. No. Ale bereme. Poď. Koštík. Takže ľudia, do počtu sa nám pridali ešte ďalší traja ľudia, ktorí síce nejdú hrať a nejdú ani točiť s nami, ale budú. Takže toto je Evžen, toto je Ríšo a toto je Maťko. Takže sa asi pozerate, alebo ja neviem, niečo tam priebale, spravte do toho. No, tak to bol fakt, že otras. Dobre, Maťo hrá Brawl Stars a Evžen zase niečo kričí. My si ideme dať ešte nejaké triky, čo sme dostali zadané, takže ideme na to. Takže ľudia, ospravedlňujeme sa, lebo žiaľ video sme museli ukončiť, pretože začalo strašne pršať a už sa vlastne nedalo ďalej jazdiť. Aj tak sme tam už mali iba pár trikov, možno nejaké 3-4 a boli to triky, aj sa veľa trikov opakovalo. Takže týmto ukončujeme toto video, dúfam, že sa vám to bude páčiť a vidíme sa na budúce, čaute.